Počúvate Rádio Slovensko. Ak sa chystáte na cesty, treba myslieť na všetko. Poistenie je isto dobrý nápad. No treba si uvedomiť jednu vec. Cestovné poistenie sa netýka len dovoleniek. Vypočujte si rozhovor Barbary Štubňovej s riaditeľom úseku neživotného poistenia v komunálnej poisťovni Dušanom Zemánkom. Najprv zistíme, či je vôbec potrebné riešiť cestovné poistenie aj v prípade, že cestujeme len v rámci Európskej únie. Určite áno. Nárok na nevyhnutnú zdravotnú starostlivosť v štátnych zdravotníckych zariadeniach vám garantuje Európsky preukaz zdravotného poistenia. Môže sa však stať, že štátne zdravotnícke zariadenie nebude v dostupnej vzdialenosti od miesta, kde dovolenkujete, alebo budete musieť ísť na ošetrenie do súkromného zdravotníckeho zariadenia. Veľa zariadení tiež vyžaduje rôzne príplatky a doplatky za vyšetrenia a lieky. Cestovné poistenie však kryje aj ďalšie náklady, ktoré môžu vzniknúť v súvislosti s vašim zdravotným stavom. Napríklad prevoz do domovskej krajiny. V prípade náhleho ochorenia alebo úrazu máte tiež k dispozícii asistenčnú službu, ktorá funguje 24 hodín denne a vyhľadá vám najbližšie zdravotnícke zariadenie. Veľa ľudí si práve cestovné poistenie necháva na poslednú chvíľu, kedy teda najneskôr musíme uzavrieť cestovné poistenie. Cestovné poistenie nás chráni už od zamknutia dverí na našom byte či dome. Nepríjemnosti vás totiž môžu zastihnúť pokojne aj na prvej križovatke či pumpe, kde vám z auta ukradnú batožinu. Preto by som jeho uzatvorenie naozaj neodkladal na poslednú chvíľu. Povedzme si ešte to veľmi dôležité, kedy a komu sa oplatí uzavrieť celoročné cestovné poistenie. Ak trávite na cestách približne 20 dní ročne, v závislosti od rozsahu poistenia a územnej platnosti. Celoročné cestovné poistenie vás chráni počas každej cesty za hranice. Aj keby to bol len nákup v susednom Rakúsku, služobná cesta v Prahe či last minute kupovaný deň pred odletom. S takýmto celoročným poistením môžete opakovane vycestovať do zahraničia až po dobu 90 dní na jeden pobyt. Pokrýva výdavky na neodkladnú lekárskú starostlivosť vo verejnom aj súkromnom zdravotníckom zariadení. Zahŕňa tiež poistenie batožiny, poistenie zodpovednosti za škodu a úrazové poistenie. Celoročné cestovné poistenie je finančne výhodnejšie ako krátkodobé poistenie. Do poistnej zmluvy môžete pokojne pridať aj rodinných príslušníkov. Všetko samozrejme vybavíte online, doslova na pár klikov. Viac informácií nájdete na stránke www.kpas.sk.